Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán podpredseda vlády Slovenskej republiky a minister financií, vážení hostia. V súlade s článkom 116 odsekom 2 Ústavy Slovenskej republiky podáva pán Peter Kažimír demisiu na funkciu podpredsedu vlády Slovenskej republiky povereného riadením ministerstva financií Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky podľa článku 102 odseku 1 písmena G Ústavy Slovenskej republiky prijíma demisiu podpredsedu vlády Slovenskej republiky povereného riadením ministerstva financií Slovenskej republiky pána Petra Kažimíra.
Prosím pána Petra Kažimíra, aby predstúpil pred prezidenta Slovenskej republiky, pána Andreja Kisku, odovzdal mu svoju demisiu a prevzal z jeho rúk dekret o prijatí demisie. Podľa článku 116 odseku 7 Ústavy Slovenskej republiky prezident Slovenskej republiky určuje pána Petra Pellegriniho, predsedu vlády Slovenskej republiky, za člena vlády Slovenskej republiky, ktorý bude dočasne spravovať veci ministra financií Slovenskej republiky. Prosím pána Petra Pellegriniho, aby predstúpil pred prezidenta Slovenskej republiky pána Andreja Kisku a prevzal z jeho rúk dekret. Vážený pán predseda vlády, vážený pán bývalý minister, budúci guvernér, pán Kažimír. Dovolte sa mi najskôr na úvod poďakovať vám, pán Kažimír. Keď som vás pred pár týždňami menoval do funkcie guvernéra Národnej banky Slovenska, tak som hovoril o tom, že ste boli a vaša práca bola veľkým prínosom pre našu krajinu a za to vám skutočne patrí naša vďaka. Nastupovali ste ako minister v roku 2012, keď bola relatívne vysoká nezamestnanosť, keď bol štátny rozpočet trebalo skonsolidovať a za to obdobie, ktorý ste boli ako ministrom, skutočne sa to podarilo. Našej ekonomike sa darí, nezamestnanosť klesla historicky na najnižší úroveň a prvýkrát je návrh vyrovnaného rozpočtu, za čo skutočne vám patrí vďaka. Taktiež veľmi pozitívne oceňujem projekt Hodnota za peniaze, pri ktorého zrode ste stáli a ktorého výsledky používame teraz všetci na porovnanie, či skutočne peniaze našich občanov sú míňané účelne, transparentne a jasne. Na vás, pán predseda vlády, mám prosbu. Mám prosbu, aby ste boli pri výbere návrhu nového ministra financií veľmi nároční. Signály, ktoré máme zo svetových trhov, hlavne z Nemecka, ukazujú, že môže byť pred nami ďalšie horšie obdobie. Všetci vieme z pohľadu ekonomiky, že vždy kríza príde. Vždy po dobrých rokoch príde kríza. Nikdy nevieme, čo ju presne spustí, kedy presne začne, aká bude silná, ale vieme, že krízy vždy prídu. A žiaľ, signály z Nemecka, ako aj predpoklady nášho menšieho výkonu našej ekonomiky, ako sme čakali, tieto signály sú tu. Preto musíme byť opatrní. A pri tejto príležitosti zvlášť by som chcel zapelovať, aby
pri rozhovore a výbere nového ministra financií ste s ním viedli veľmi hlbokú diskusiu o tom, aby to, čo sa pánu Kažimírovi a našej ekonomike podarilo nastaviť vyrovnaný rozpočet, aby sme ho neprejedli a neprepili. Aby sme boli veľmi zodpovední v tom, čo s týmito dobrými rokmi a s ich výsledkami spravíme. Mám obavu. Mám veľkú obavu v súvislosti s blížiacimi sa parlamentnými voľbami, že môžeme byť svedkami najdrahšej predvolebnej kampane a bol by som veľmi nerád, keby sme skutočne výsledky našej ekonomiky prejedli, prepili a rozdali. Prosím, buďte veľmi nároční pri výbere nového ministra, pretože toto obdobie, ktoré bude pred nami, za prvé nebude ľahké a môže aj lákať niektorých, aby sme to, čo sme vytvorili, rozdali za s vidinou nejakých svojich osobných záujmov. Takže ešte raz, pán Kažimír, ďakujem. Pán predseda vlády, držím prsty a dovolte mi pozvať vás na krátke posedenie.
pripravený? Pripravený, určite áno. Ja sa dokonca aj teším, že pár dní budem môcť stráviť na rezorte, kde som vlastne spolu s Peťom Kažimírom začínal v exekutívnej funkcii, pretože bol to on, ktorý mi dal šancu a ponuku, aby som sa stal jeho štátnym tajomníkom v roku 2012. Preto idem do veľmi známeho prostredia, celý ten kolektív tam veľmi dobre poznám a ja som nikdy z ministerstva financií ten kontakt nestratil, takže toto bude jedno z tých, povedal by som, príjemnejších poverení do terajšej mojej praxe. Ale to je taká veselá, no, celkom komisia, teda pán Boris je štátny, pána Kažimíra, on skáza, že nezavidíte mu trošku, že je z toho vládnu. A viete, veď ja si dobre byť aj ľudský a osobný a keby som vám to mal povedať osobne, tak určite áno, napriek tomu, že mňa práca veľmi baví, ale myslím si, že existuje aj krajší svet, ako je politika, kde je možno viac pozitívnej energie a ja som mu to povedal aj osobne a poviem sa aj verejne, áno, ja mu celkom závidím, že uzatvára jednu túto ťažkú etapu svojho politického života, ide na ďalší, samozrejme veľmi významný post, ale tam tá kvalita života asi je o niečom inom. Takže v kutiku závidím, na druhej strane mu to veľmi prajem a po tretie, tá tretia emócia je, samozrejme, že mi je to ľúto, pretože v jeho osobe strácam dobrého parťáka, ktorý sedel teraz po mojej pravici v tom mojom najťažšom roku života na poste predsedu vlády. Ale sa zatiaľ niekam nechystáte? Ale zatiaľ nie, aj keď teda vzhľadom na moju dĺžku pôsobení už sa blížim niekde k tomu, že by zase sa malo niečo udiať, ale myslím si, že nie, ja som dal prísľub a garancie, že budem robiť všetko preto, aby som dôstojne doviedol Slovensku republiku k najbližším parlamentným voľbám a o mojom osude budú rozhodovať voliči, či dostaneme ich dôveru alebo nie, ale naozaj do posledného dňa budem naplno pracovať tak, ako som zvyknutý a nechystám sa momentálne. Ja by som mal otázku, aby mu pánu prezidentu o poslednom príhovore vyslovil také obavy slova, že aby sa, ako sa hovorí ľudovo, neroztatárilo to, čo sa našetrilo v štátnom rozpočte pred volebnej kampanii. Smerovalo to teda špeciálne Smeru. Mohli by ste to komentovať? Obidvaja. Nemyslím, že to smerovalo k Smeru. Bolo to samozrejme smerované ku mne ako predsedovi vlády, aby som do paláca priniesol zodpovedného ministra financií. Práve preto ja som vtedy aj verejne oznámil, že na určitý čas budem rád, keď budem osobne stáť na čele rezortu a to práve v dňoch, kedy sa bude vyjednávať súbor opatrení, ktoré by mohli prísť do platnosti v roku 2020 a osobne, ak teda vlády a poverený minister financií chcem byť ten, ktorý bude rokovať s koaličnými partnermi tú definitívnu podobu tak, aby sme zbytočne neurobili nejaké chyby a nezaťali si do rozpočtov diery tam, kde ich nepotrebujeme. Čo označujete za chyby? Môžem aj tak obecnejšie, lebo ako tu počúvam pána predsedu vlády, tak si trošku mám pocit, že som taký dinosaurus, čo sa všetko vie spolu prežiť. Chcem vám povedať, je tak vás všetky pozývam na tlačnú konferenciu, ktorá bude o chvíľu, k úplne k detailným veciam. A chcem vám povedať, že bola to moja prvá demisia v živote a že to celkom prešlo fajn. Myslím si, že to je horšie. Ale súhlasím, bola to taká veselšia demisia bez nejakej dramatickej zápletky. No a ja som si asi nemohol ani vymyslieť, ani vysnívať lepšieho nástupcu, koho by som mohol odovzdať, že som na rezorte financí, ako je Peter Pellegrini, aj vzhľadom na to, ako sa dlho poznáme a že sme spolu mobily začínali veľmi dramatický okamžik v roku 2012. No a budem držať palce a on veľmi dobre vie, prečo trval na tom, aby tých pár týždňov prevzal opraty na rezorte financí, pretože prichádzajú koaličné rokovania a na ne narážal aj pán prezident. Ja musím povedať za seba, že pre mňa je najdôležitejšie, aby sme sa nedotýkali tohto roku, roku 2019, pretože máme obrovské šance dosiahnuť výsledok vyrovnaného hospodárenia. Prvýkrát v histórii našej krajiny by Slovensko mohlo skončiť tak, aby sme netrčali nohy spod periny, to znamená, aby príjmy sa rovnali výdajom. Tak je nastavený rozpočet. Aj napriek možno oznámeným ochladeniam príjmy a výdavky a riadenie týchto príjmov a výdavkov by sme mohli držať pod kontrolou. A to si veľmi prájem. A to môžem oznámiť, že aj z hľadiska mojich rozhovorov ešte s koaličnými lídrami si myslím, že rešpektujú a preto všetky ďalšie návrhy by mali smerovať za rok 2019. No a tu treba mať zdravý rozum v prvom rade. A samozrejme, je to politický cyklus,
a sú tu nápady a sú tu ale aj kompromisy, ktoré sa dajú dosiahnuť. Som optimista, k tomu treba mať samozrejme silu, energiu a odvahu a teda pravdivým učitým. Vy ste avizovali, že sa dáte aj členské strany Smer, keďže ste na tým nezávislí, plus nemáte teda vicegubernera, ktorého pán prezident nevymenoval, čiže o tom sa ešte bude rokovať, či máte nejaké typy? Otázka vicegubernera nie je na mňa, je to naozaj ten proces, asi ste si všimli, ste so mnou šli posledné mesiace, je celkom náročný, je to rozhodnutie vlády, hlasovanie Národnej rady a potom ešte rozhodnutie prezidenta republiky, takže tá iniciatíva ide z úrovne vlády. A to sa týka mojej stranickej angažovanosti, ja som verejne oznámil, že vzdám všetkých politických funkcií, to znamená aj pozície pod predsedu strany a dokonca aj členstva v strane, pretože to nie je úplne súvanie vám obvykle v našej krajine, aby pozíciu guvernéra centrálnej banky obsadil niekto, kto má politickú angažovanosť, takže tej sa dobrovoľne vzdávam, avizoval som, urobím tak. Pán premiér, budú to ťažké rokovanie asi. Pán Fico vraj trval na pánovi Imrecem. Podarilo sa vám tam aj pána Kamenického. Tie požiadavky koaličníkov hlavne SNS sú teda dosť jednoznačné, ako to naznačil aj Andrej Danko, že keď nebude, tak nebude ústavný súd a tak ďalej. Čiže je tá vaša pozícia dostatočne silná a drží vás aj Smer? Ja som presvedčený, že spolu s kolegami v koalícii nájdeme zdravý kompromis, pretože jedna vec sú návrhy, druhá vec sú parametre tých návrhov a tu si myslím, že existuje aj odborný, aj iný priestor na to, aby sme ich vyladili tak, aby boli na prospech, aby plnili ten cieľ, ktorý sa tými opatreniami zamýšľa a na druhej strane, aby to bolo samozrejme najmenej nejakým spôsobom devastačné na verejné financie. Ja si myslím, že tak, ako my už o tom diskutujeme, zase nechcem, aby to vyzeralo, že o tom začneme debatovať až od zajtra, tak ja si myslím, že ten priestor na celkom rozumnú dohodu tak, aby boli všetci koaliční partneri spokojní, tu existuje a ja robím všetko preto, aby to dobre dopadlo a ja by som nerád teraz cez médiá odkazoval koaličným partnerom nejaké veci, to sa nepatrí. My si sadneme za stôl už budúci týždeň a myslím si, že to vyladíme veľmi elegantne a dobre. Ale vaše nové víťazstvo to bolo možné? Ja nerobím si zárezy niekde na pažbu nejakých víťazstiev a funkcií, ale ja musím poviem to možno tak inak. Ja som veľmi spokojný a teším sa z toho, ako to je momentálne naplánované, ako to dopadlo. Ja ako občan som len chcel povedať, že v rámci mojich rozlúčkových stretnutí tento týždeň aj s Andrejom Dankom, aj s Belom Udárom, to vidím akože celkom dobre. Myslím si, že kompromis je dosiahnutelný, pretože samozrejme sa rozprávali aj o týchto veciach. Takže je šanca sa dohodnúť na dobrých riešeniach, tak aby naozaj boli aj dosiahnuté politické ciele jednotlivých koaličných strán. Každý má svoj program, každý chce ísť ďalším programom do volieb a zároveň to udržať tak, aby nám, ako sa hovorí, aby nám nevyletel dekel na hrdce. No, ak dovolíte, kolegy, ja som priletel o 5. z Bruselu ráno a čaká ma plná vlna študentov na Ekonomickej univerzite, kde ideme hovoriť práve o EU, Brexite a tak ďalej, tak dovolíte, a pán minister je vás v dispozícii, buď na rezorte, kde vás spravím veľkú prezentáciu. Krásne vám práve. Ďakujem pekne, všetko dobré.